Ale mě zajímá, dobře, pojďme k tomu, ale mě zajímá, jak jsem se díval na já jsem si jenom prošel tvoje kluby. Jak se slovenský špičkový fotbalista, který chodí po Evropě, robí Zenit Petrohrad, byl si někde v Turecku. Ale aj PAOK Solun. Ale aj v Turecku si bol, ne? No, hej, bol som. No. Zenit Petrohrad. A Manchester City Akademie. No. Jak se dostane do Sydney? No. No, to by aj mňa zaujímalo. Řekni mi, jak se to stalo, že si dostal do FC Sydney? No, my sme hovorili, že ešte Karol Kysel, ne? Aj ten hrával v Austrálii, že to bol taký... Karol Kysel hral v Austrálii. On normálne hrával, normálne tiež v Sydney? Austrálii. Sydney hrával, hej, Karol A to bol Kysel. taký, akože a ten bol tam ešte prvý. taký Čech tréner, tam bol jeden, No. a on tam bol českého trénera aj malý. Ale jak som sa tam ja dostal, to ani ja sám neviem, proste mi zavolal, Karol Kysel mi zavolal. Zlatý chlapec. Že či si nechcem odbehnúť na takú kratšiu cestu, že zo Sydney, že bol tam aj Filip Hološko, tak som volal s Filipom. No. A on mi povedal najlepšie veci o Sydney, ne? Však Filip úplne ten rád, že ten mi tam ostal aj žiť všetko. Tak mi o tom začal hovoriť a potom sme sa tak detaľnejšie na to so ženou pozerali, ako tak pozrie si operu Sydney, more, všetko, tak jasné, ideme, ne? No lenže potom, hej, tá cesta, no. To bol ten... Hlavne keď si chodil za repre, čo? Ty tam bol dosť dlho. No ja som tam bol 2 roky, lenže keď mi potom zavolal náš bývalý tréner reprezentácie, že či nechcem dojsť za reprezentáciu, tak neodmietneš reprezentáciu samozrejme a keď tam ideš, jak to bol, september, október, november, tam ideš každý mesiac a ideš na otočku na 6 dní a letíš 23 hodín tam aj naspäť. No. Časový posun 10 hodín, tak potom sa mi tá Austrália tak znechutila doteraz. Ale nejak vzlom alebo niečo, ale proste aj moje deti si to veľmi obľúbili, aj žena veľmi sa pýtajú, že kedy tam pojeme naspäť. Máme tam veľmi veľa kamarátov, čo chodia nás aj navštevovať na Slovensko, lenže ja mám voči tomu cestovaniu taký blok, že normálne ja mám z toho nejak traumu, keby som mal, že mám ísť zase do Sydney a potom zase mám letieť naspäť, lebo nikto si to ja už som to hovoril veľakrát, nikto si to nevie predstaviť, letieť 23 hodín s 10 hodinovým časovým posunom, dojsť sem na 6 dní, musíš podať od prvého dňa, jak priletíš, maximálny výkon a ísť po 6 dňoch 23 hodín naspäť. A ty dojdeš piatok ráno a sobotu máš nastúpiť za Sydney, hej. Takže to, ja hovorím, ja sa nebudem vyhovárať, ale reálne si to nikto nevie predstaviť. Takže to mi urobilo takú nechuť, ale akože krajina, mesto, život, neuveriteľné. Ale ľudia, mne povedal Peťo Hochschorner, tréner Hochšikov, odných slalomárov, tak on mi povedal, ale dávno, že tam boli aj olympijské hry, on mi povedal, že tam sú ľudia úplne iní ako u nás, že tam si veľmi vážia starších ľudí, že sú tam ľudia takí prajní a dobrí. Úplne, oni veľmi sú aj takí, že ťa zoberú medzi seba, že si zo zahrania, lebo oni sú zvyknutí, tam sú všelijaké tie komunity, máš grécke komunity a strašne veľa aj slovenská komunita, bola tam veľmi veľká slovenská komunita, kde sme si našli veľa kamarátov, ale fakt sú tí ľudia veľmi priateľskí a tá krajina je na to zvyknutá, že prijíma tých cudzincov, že im chce pomôcť, ale hovorím, tí ľudia, oni tam žijú úplne iný život, bez stresu, tam chodia surfovať v kuse. Deti skončili školu, mali hneď more, sa išli okúpať, hrali sa v kuse, oni majú ten životný štýl zakladaný na tom, že bosy v parku behajú a hrajú a proste od rána do večera. To sa mojim deťom strašne páčilo a fakt je to úplne ten životný štýl, ten primorský, ten austrálsky je to neuveriteľné. Ale hovorím, ja som tam nebol na dovolenke, samozrejme, že ja som tam musel vlastne aj trénovať aj všetko a v tých horúčavách tam zase trénovať tiež nebola sranda. Počujem, a ty si hovoril, však tie lety a toto, však ty vlastne aj bol aj preto si vlastne, ty si tam mal v repre, hej, čiže s Kalcom, ty si sa s ním o tom bavil vôbec? Ne, to sa mňa nikto nepýtal vlastne. Ja som sa mal dostaviť na zraz a jemu nebolo jedno, či ja som unavený po 23-hodinovom lete a či potrebujem nejaký oddych, alebo že máš 10-hodinový posun. Práve, že to tam bol úplne, tá komunikácia, tam bol úplný nezájem. Úplný, tam jeho nezaujímalo nič, ale ja som to bral, že ja som si to vybral. Ja som sa ani nesťažoval alebo niečo. Ja som mu ani nič na to nepovedal. Ja som prišiel, som si otrénoval, som nastúpil, všetko jak mi on povedal, som urobil tréningy. Ale proste už tá známa, stará, to už nebudeme dookola hovoriť. Jasné. To už bol proste vrchol pre mňa. To už ja som to psychicky nezvládal. Ja keď som si spomenul, že ja som sem došiel na 6 dní na priateľské zápasy a z Nórska som ešte musel letieť ja do Sydney, tak ja som bol tak psychicky na dne, že to si ten let nikto nevie predstaviť. Nikto. Ja som s pláčom volal otcovi, že proste, že ja to nezvládam, že ja by som ho normálne, ja by som ho normálne zabil by som ho v tej šatni vtedy. Ale čo ti povedal otec na to?
Ne, ja som povedal, že pozri sa, že on mi len povedal, tréner došiel po zápase do kabíny a povedal mi, že sorry, Mak. A ja hovorím, že jaké sorry, tréner. A proste som bol tak strašne nervózny, len som nechcel robiť nejakú zlú atmosféru a tak. A hovorím, že ja sa s ním ani nemám o čom rozprávať. Proste to je pre mňa úplne taký nerešpekt tomu hráčovi. A nehovorím, že ja som nejaká hviezda alebo niečo, ale predsa už som bol aj starší, že on mi mohol kľudne aj povedať, že Robo, prosím, že vieš čo, ideme mať priateľské zápasy, dám šancu mladým hráčom, vieš čo, netreb sa z tej Sydney teraz 50 hodín tam a naspäť. Toto bolo jediné, čo ja by som sa ani neurazil, ani by som nič nepovedal. Keby komunikoval normálne. Keby bola tá komunikácia. Ale to, že on ma sem doviezol na takýto zápas a ešte mi povedal, že po zápase, že sorry, Mak, tak ja som bol z toho tak a hovorím, ja som ocovi volal, hovorím, otec, ja to idem dať von, a mne to je úplne jedno. Ja som ho nechcel vidieť, ja som s ním nechcel komunikovať, ani s nikým som nechcel komunikovať. Ja som sa zbálil vtedy zo šatne. Asi pamätám, ja som išiel hneď na letisko, hneď som letel. Takže to bolo pre mňa, ja hovorím, ja som už aj cítil, že možno, že už sa tlačia aj mladší hráči. Ja vôbec nejsom v tomto sprostý, ja viem vycítiť tú situáciu. Ja by som všetko pochopil, ale hovorím, aj keby ma dá na 30 minút alebo niečo, alebo jeden polčas mi dá. Hej, ale za 2 priateľské zápasy trepať 33 alebo 32 ročného. Ale v tomto ti dám za pravdu, lebo to má Robo pravdu presne, že Robo patril už dá sa povedať medzi tých fakt, že skúsených, však zažil majstrovstvá, ty fakt toľko koľko máš za repre, koľko si odohral? Ja mám nejakých 84 zápasov. 84 zápasov, vieš, a presne, že to si myslím, že tam ten tréner by mal s takýmto hráčom úplne inak komunikovať. Hej, a mne to prišlo jediné, že proste tá komunikácia, ako ja som tu není 20-ročný chlapec, čo sa tu musí teraz ukazovať a ja sa tu idem predávať, alebo ja by som bral každý jeden argument, aj keby že mi povie, vieš čo, Robo, ďakujeme ti, pomohol si mi, ale vieš čo, už je asi čas, alebo možno by som bol nasraný, možno by som to nejak ináč bral tiež, možno by som sa nejak urazilivo alebo niečo, ale by som to aspoň pochopil, hej, že by mi zavolal sám od seba a povedal mi to. Ale toto som měl spraviť ako rešpekt voči všetkým, ale to hovorím, to už bolo aj na mňa moc. Takže Sydney je ale ináč krásne mesto. Pekne, že veľmi dobre sa zakončil, ale počkaj. Ale to si tam ešte zeptať, ale asi to je plus, minus, bude ten stejný problém, akože nechci odskočiť moc, ale odskočiť s tým Koupkem v českej reprezentácii, že on s ním vôbec nekomunikoval, že on proste nepřipouštěl jakýkoliv diskuse s těma hráčama v té Americe a proto sa oni si pouráželi a poodchádzali z té repre. Či to zachytil si to. Ja som to počul a ja si myslím, že to je podľa mňa to, aspoň v mojich očiach, o trénerovi hovorí strašne veľa, keď vie komunikovať s tými hráčmi. Môžeš byť, aký chceš, hoci aký tréner, ale musíš mať aj srdce na správnom mieste a to bolo také, že tamto voči mne to proste to nemal ani jeden člen toho realizačného týmu. Ja nebudem spomínať Hamša, ja ho mám veľmi rád, že som ho obdivoval ako hráča, všetko, boli sme veľmi dobrí kamaráti, aj sme kamaráti a ja mu to nebudem vyčítať, ale hovorím, Hamšo, tak boli sme spolu 10 rokov, sme hrali spolu v reprezentácii, vieš, aká je situácia v reprezentácii, dobre to poznáš, tak zavolaj mi aspoň ty mi povedz niečo. Hovorím a on mi len potom začne vyčítať, že jak som mohol toto spraviť. To tiež akože Hamšo povedal? Hej, ja odtedy ešte od tej veci ti ešte Hamšo... Keď to vyšlo vlastne v médiách, tak on mi ešte toto povedal, tak hovorím, Hamšo, že dík, ja ťa rešpektujem, ale že ja ti nemám čo k tomu povedať. Ale akože nechcem takto ukončiť tú reprezentáciu, lebo boli tam, ja som zažil v reprezentácii krásne časy. Však koľko, že 16 gólov si dal za reprezentáciu. A to je akože dobrý nástrel. Že Víťo má 23 a Hamšo 26, že... Ja som nikdy nepratil, ja som sa nikdy ani nebral za nejakú hviezdu alebo niečo, že nejaký ťahun. Ja som proste bol rád, že som mohol reprezentovať, vždy som prišiel a proste aj keď mi on zavolal, ten tréner Kalzona mi aj volal, že či chcem prísť reprezentovať, že jasné. A tam bol vtedy ten rozhodujúci zápas proti Bosne Hercegovine. A on vtedy musel vyhrať, alebo niečo, ešte som dal aj gól, všetko. A potom vlastne ma poslal na tribúnu proti Portugalsku, to ešte začalo tým aj. Ma poslal na tribúnu, potom mi dal ďalší zápas, kde som dal gól proti Lichtensteinsku, ale to je nepodstatné. A vlastne odtedy mi to pripadalo, že nejak sa ma chce zbaviť, ale zbaviť sa ma môže aj tak, že mi to kľudne povieš a si to vysvetlí. Ale vieš, ale toto akože čo Robo hovoril, ja som mal tiež taký zážitok v Moskve, keď som mal Biliča trénera. Toho reprezentanta by bolo. No, Slaven Bilič. On bol tiež, vieš, a toto isté bolo, že nehrával som a proste, ale on bol fakt v tomto chlap, že mal gule, poviem to, že mne sa rozprával, že tréner, prosím vás, že chcel som len vedieť, že či vôbec ráta so mnou, ako keby on mi povedal, Jano, teraz tam vidím tohto hráča, ale tá tvoja šanca príde. Vieš, a povedal mi to do očí. A tá šanca prišla, vieš, ja som sa chytil. Čiže ja presne viem, že o čom Robo rozpráva, že proste keď tam nie je tá komunikácia medzi trénerom a hráčom, tak vieš, to presne ako hovoríš, keď ideš na priateľský zápas, musí sa trepať 24. Keby ti povedal dobre, že dobre Robo, chcem, aby si tam prišiel, to tak úplne inak by Robo s inou energiou by išiel,
inak by ten zápas odohral, proste úplne s iným pocitom už ideš na ten repre zraz, vieš. No dobre, ale co byl ten důvod? Ten Calzona akože tak špatne komunikoval se všema? A si zober si toho Grajfa, ne? Áno, bol Grajf, ale vieš čo, no? prepáč, že ty hovoríš Portugalsko, tak ja som vtedy ešte bol speaker repre a ja si pamätám, Martina Valienta som vtedy tam stretol a sa s ním rozprával a on mi vtedy tiež povedal, Martin Valen mi povedal, že ja už nebudem chodiť. Že tiež, že toto mňa nebaví, že minúta slabá, vieš, popredný stoper La Ligy, vieš, to oni vtedy boli vysoko, vieš. Ako každý, hej. Chápeš, že to bol prvý, ty si bol prvý, potom išiel Martin a potom išiel Dominik Grajf, to boli 3 také kauzy, akože my väčšinou sme v tomto podcaste takí pozitívni a veselí. A akože, ale toto sme otvorili takto. Ale to môže byť na konci. Ja som čakal, že Robo nám povie, že keď deti sa boli v Austrálii kúpať na Bondi Beach, tak som sa bál, že ho zožere žralok, alebo nejaké jašterice, že tam chodili a niečo, alebo koalu malo na terase. Sa na Austráliu a hovorí, že Sydney je veľmi pekné. Ale ja mám takú, a vlastne to mi spôsobila reprezentácia, že vlastne to Austráliu mám taký pohľad, ale ja hovorím, že Sydney som zažil krásne 2 roky, aj futbalovo zase, čo sa týka tá Austrálie, ako možno, lebo to nikto nesleduje, hej, ale keď si pozrieš aj na majstrovstvá sveta, Austrália každý 4. rok sa kvalifikuje na majstrovstvá, postupujú zo skupiny, že ten futbal oni vedia robiť, majú tam na to štadióny, takže tá krajina je akože vyspela veľmi a Sydney sa ani nemusíme baviť. A fotbalové, jak to vypadalo? A to som sa chcel opýtať, že no presne, že ak Pavel mi, že napríklad jak tam tá mládež, alebo jak tam oni napríklad tam fungujú? Sú tam akadémie, je tam model nejaký tam je program. taký model spravený, že do profesionálne, napríklad do Sydney, keď sa chceli prihlásiť nejaké do akadémie, tak od 13 rokov brali oni. Oni brali až od 13 rokov, takže tam sa mohol prihlásiť až 13-ročný a vtedy si mohol vlastne pôsobiť v tom klube. Dovtedy si pôsobil v tých lokálnych, dá sa povedať, v každej štvrti mali nejaký klub a tam si pôsobil a vlastne potom si išiel ty na skúšku a buď si ťa vybrali, alebo si ťa nevybrali to Sydney. Takže oni fungovali na tejto, dá sa povedať, takejto báze, že od 13 rokov si mohol vstúpiť do profesionálneho klubu. Ale myslím, že tá mládež tam fungovala ako tiež veľmi dobre. Oni tam majú na to podmienky veľmi dobre. To je to, že aj tie ihriská, aj tie akadémie, oni mali na to všetko prispôsobené. Takže toto bolo a tie deti v kúse behajú po vonku, tam v kúse v tom parku vidíš tie deti behať. Oni tam majú, hej, samozrejme, majú tam to rugby, ten kriket, takže oni tam majú strašne veľa športov. Ten futbal není úplne až na prvom mieste, ale už sa to tiež pomaly mení a hovorím, tiež idú hore a dúfam, že to bude lepšie a lepšie, ale tá liga mala svoj úroveň. Fakt. Jak 4 roky tomu malém vyřadili Argentínu, tak to ide nahor. No, a zase oni sú na majstrovstvách, keď si pozrieš, oni v kúse postupia zo skupiny, že oni aj produkujú tých. Chlapci tvoji koľko mali vtedy rokov? 9 a 10 alebo 8 a 9. Čiže tým sa tam muselo páčiť, ne? Že... Strašne. Ti hovorím, oni, lebo už viac vnímali, keď boli menší, keď sme boli v Rusku, v Grécku, a boli sme aj v Maďarsku, tak ešte boli také deti, že si dal do školky, nebol problém, vieš, a si to moc nepamätajú. Ale tejto Austrálie im tak utkvila v pamäti, že proste, že strašne radi na to spomenajú. Strašne nechceli odtiaľ odísť, no. Tu 10-letí vytahujú užovky z zeme, tam hadíky, ne? No. Takže vieš, no jasné, ale tam boli všelijaké, hej, tie klokany. Fauna, flóra, ideme. Hej, že proste, že klokany ideš, neviem, 40 minút zo Sydney a ideš tam do voľnej prírody na pláž a tam okolo teba skáču klokany a takéto veci, že proste, proste akože to je úplne na taký úplne iný štýl. Oni tam majú na to aj to podnebie, hej, tam je tak väčšinou teplo, že tam málo kedy je zima, v zime majú, že prší a tak, ale nesneží. A vlastne oni v kúse na plážach sú a v kúse surfujú a v kúse behajú. Chodia sa prechádzať v kúse, tam o 5 ráno oni na pláž, kebyže dojdeš, tak tam sa prechádzajú všetci normálne. O 5 ráno chodia na východ slnka, kávička a idú na pláž a idú surfovať. Takže je to taký svojský životný štýl a našim sa to páčilo veľmi. Ja znám nejmenovaného, nemôžu to říct, lebo to je také ostudné, ale nejmenovaného hráče třineckých ocelářů hokejových, který jak byl v Austrálii, to vyprávěl na jedné pařbě. Tak tam samozřejmě něco konzumovali a on oblekli do mikiny třineckých železáren klokana. A ten klokan, aby se s ním vyfotili a on ten klokan nic zdrhl. A potom, jak byli na té hotelové terase, tak pozorovali, jak ten třinecký, on ten klokan se tam furt vracel a on furt v té třinecké mikině tam byl. To je teraz, keď toto počúva Sloboda zvierat, alebo Greenpeace. Áno, práve preto som říkal nejmenovaný. Ale to je dobré. To je dobré. Budeme chrániť prírodu. Separuješ odpad, hej? Počúvaš separa. No ale ne, tak tie reprezentácie, to mi zaujalo, akože ten dotaz tam akože zůstal vyset, akože ten Calzona akože tak fakt špatne komunikoval. Ja? Že to byla veľká... Nevím. Bylo to tím, že on, jako, jak se říkalo, že od kávičky v Itálii nejde řídit reprezentaci?
to už ja nebudem hodnotiť, to už nech zhodnotia kompetencia. Aká investigatívna otázka. Experti, alebo niekto, hovorím, to je jediná, ktorú som si napsal. Ja som bol vždy len ako v pozícii hráča, ale keď už tam po mne prišli aj ďalšie tie kauzy, tak asi to nebolo náhodné, hej, tak by som povedal, že bolo to asi s viacerými hráčmi a proste, hej, on tu išiel riadiť pomaly slovenský futbalový zväz, že on bude v Taliansku a on tu potom bude určovať, kde kto, že proste naša liga nemá kvalitu a nemáme hráča z ligy a toto by mali ísť do Talianska robilo. Taliansko je tiež v prdeli. Hej, no. Odstupujú sami tréneri, sa odhlásia po 2 týždňoch. Ako Pavla Maldiniho po 16 dech vyhodili, co ti šibe, tak to je aká ťažká kafe. Ale Calzona, že príde, on to tam nastaví. Takže vieš, on tam potom išiel nadávať hlavne na ligu, na našu. Ako, dobre, povedzme si otvorene, tá naša liga není niečo úplne extra, ale nemôže ti reprezentačný tréner hovoriť, že my nemáme v lige žiadneho ani jedného hráča, keď ten tréner ani pomaly bol na jednom futbale možno, hej, na slovenskej lige. Takže si myslím, že to bola taká tá komunita, že to už je vyriešené. Áno, že to také, ale teraz však že prehodíme výhybku. No ale čo som říká na novou reprezentácii teraz? No, že tréner Weiss, však to, vieš, tréner Weiss má ten otcovský prístup, aj túto Janko nám to potvrdil, tak... Zažili sme všeličo. Áno, však samozrejme, že aj otcovský, však aj otec ťa pošle aj do teplých krajín, nie, tvrdý. Poslal párkrát. Ale teraz bola to pre teba dobrá správa, že Vlado Weiss starší sa rozhodol, že pôjde na reprezentačnú. Vidím, že sa škeríš. Jaký úsmev. Ako takto, no určite je to, tréner Weiss je legenda podľa mňa slovenského futbalu, čo dokázal všetko, klobúk dole. A ja ho rešpektujem ako trénera aj ako človeka neskutočne, lebo aj mne dal tú šancu sa vrátiť do toho Slovanu a snažil som sa mu to splatiť a to, čo sme spolu prežili ten minulý rok, pred 2 sezónami, tak bolo to niečo neuveriteľné, nezabudnutelné do konca života. A mám zimomriavky v kúse, keď o tom hovorím, hej. A to, že sa rozhodol vrátiť do reprezentácie, tak hovorím, určite má čo on ako tým hráčom dať, určite má tú personu a všetko, ale osobne ja som bol, takže neže ani prekvapený, ale som si myslel, že tam budú chcieť niekoho možno mladšieho toho trénera, že možno aj keď už videli, že ten Slovan tú poslednú sezónu už nehral až taký ten futbal, že by sa to ľuďom páčilo, a že si vyberú niekoho iného, ale ja som aj trénerovi napísal, že mu gratulujem veľmi a určite to nebude mať jednoduché, bude to mať náročné, ale myslím si, že ten manažerský taký vodcovský typ on je a to si tá reprezentácia presne aj tú komunikáciu, aj komunikovať s hráčmi, aj ich chodiť pozerať, aj vedieť, kto koho z ligy môžem vytiahnuť, lebo aj tú slovenskú ligu napríklad poznať sa, sme videli, že vytiahlo aj hráčov, takže už je to nebude mať jednoduché a ja mu držím palce a hovorím, dúfam, že to bude oveľa lepšie, aj keď si myslím, že tá futbalovo tá reprezentácia nebola na tom zle, ten tréner, ja musím aj na Calzonu povedať, že ten systém a všetko herne my sme vyzerali veľmi dobre, on to mal úplne od až po Z prešpekulované. A hovorím, tréner to nebude mať jednoduché, no a budú na ňo vysoké nároky, no a dúfam hlavne, nech to mentálne zvládne. Všetci vieme, čo bolo v tejto poslednej stránka. Ale to som chcel, že keď sa pozrieme teraz na repre, že aký ty máš pocit, že naozaj je tam teraz tá dostatočná kvalita, lebo keď zoberieme pred pár rokmi, keď tam boli naozaj, teraz tam máme, dá sa povedať, takých hráčov ako Steny Lobotka, hej, Neapol. Povedzme, že Milan Škriniar, ktorý má tú svoju kvalitu. Hej, zoberme tam, že tam máme Hanska, máme tam teraz fakt, že 3 takých fakt, že silných hráčov, alebo 4, ale že či celkovo, jak sa pozrieš na repre, že naozaj, či tam, lebo vieme, že 8 hráčov minulý rok vypadlo napríklad do tých druhých líg. Áno. Vieš, čiže keď zoberme tú reprezentáciu pred pár rokmi, že naozaj ten tým bol veľmi silný, tí hráči naozaj hrali v top ligách a hrali o titul a určovali, dá sa povedať, aj tú hru v tých kluboch. A teraz tam máme, dá sa povedať, že 3-4 naozaj top hráčov, keď tam ešte pripočítame aj Grajfa, ktorý naozaj skvelú sezónu v Lyone. Ako ty teraz vnímaš, že či to Vlado naozaj dokáže v tých hráčoch vyťahnuť a že či vidíš naozaj tú silu v tej repre, takú, ako to možno bolo pred pár rokmi. Hej, vieš čo myslím? Hej, viem, ja takto poviem, že on je ten typ trénera, ktorý to dokáže vyťahnuť z tých hráčov, lebo on to na nich vie ľudsky. On to vedel aj na nás v Slovane, keď sme boli, tak tiež sme neboli najmladšie mužstvo, ani nemali sme neviem jakých top hráčov, ale on to vedel ľudsky, on nás vedel namotivovať, on od nás vyžadoval každý jeden tréning, každý jeden zápas proste, že aké by to bolo finále, on si nevedel predstaviť, že by sme prehrali, takže ľudsky on to vie z tých hráčov dostať.
či už to vie dostať aj tak futbalovo, tak preto si zobral tých asistentov, ktorým asi verí, tak oni to robili väčšinou okolo tých aj, jak on im hovoril, že počítačoví tréneri, tak si ich zobral so sebou, aby to tam videli tieto všetko, čo sa týka dát a týchto vecí, ale určite on má takú personu, tréner Vaj, že k nemu by si nikto nedovolil odflaknúť ten zápas a myslím si, že či to je už Lobotka, Škriniar, či to je Hanci, myslím si, že by si to nedovolili k nemu, aby teraz povedali, že ne, my tréner za vás nebudeme bojovať, nebudeme hrať. Proste ten tréner Weiss má takú charizmu, takú personu, že oni proste ten rešpekt v kabíne pred tým zápasom majú taký veľký, že oni určite budú za ňo bojovať, určite neviem, či budú hrať lepší futbal, krajší, jak hral Carlsona, lebo Carlsona bolo to tam herne, vyzerá nemal, ale boli len zatiaľ 2 prípravné zápasy a dajme im čas a uvidíme, čo dokáže vyťahnuť z tých chalanov, lebo určite to není jednoduché a jak si povedal, niektorí tí hráči, koľko veľa hráčov povypadávali, nehrávajú v tých kluboch a ja keď si pamätám, keď sme boli ešte v reprezentácii, tak tam, keď som si pozeral vtedy tú 11, tak tam boli, že všetci hrávali ne úplne v top kluboch, ale hrávali hlavne a mali sme tam na každej pozícii 2 hráčov, čo boli fakt, že aj pripravení a tam bol taký ťažký boj o miesta, konkurencia, že teraz máme problém, že napríklad s útočníkom, že nevieme nájsť koľko áno, že my nemáme deviatku. O tom hovorím. Včera, keď ste videli Kuchareviča, ako hral z Tbilisi, tak presne sme hovorili s chalanmi na štadióne, že Ježiš, takáto deviatka, ak by nám pomohla. Vieš, chrbtom k bráne, vysoký, silný, že tvoj bývalý spoluhráč, vieš, ale že to je presne tá deviatka, čo ani nemáme. Vieš, ale zase mu treba aj na Vajsa povedať dobre, že on prišiel a on vlastne za 2 týždne, čo bol pri kormidle, vyriešil kauza pravý bek. Donesol Huga Páveka, z Trenčína. Rozumieš, tuto sú stále Peky ho alternovali a donesol ho proste, vieš. A o tom hovorím, že on aj pozná tých slovenských hráčov, že pozná aj tú ligu, že sa nebojí, lebo tých napríklad aj Kopasek mal veľmi dobré majstrovstvo Európy do 21 rokov. Áno. A tréner Carlsona išiel 2 roky, ešte potom hovoril, že my nemáme práve obrancu. Tak jasné, nemáme, keď ty dáš niekomu hrať 45 minút v prípravnom zápase a tedy vieme, že to bol Junovi, neviem, proti Grécku alebo proti komu hrali a tam to nejak skúša nejaké systémy a všetko, že on nedal podľa mňa ani možnosť tým hráčom a aj z tej domácej ligy možno, že by dal možnosť tým hráčom, aby sa ukázali aj možno v ostrom zápase. Takže neviem, no je to uhol pohľadu každého iného, ale myslím si, že máme na to hráčov, len tí hráči musia hrávať. To je to. A to bol vždy problém s tou reprezentáciou, že keď v reprezentácii, keď ten hráč nehráva v klube a dojde do reprezentácie, tak je to veľmi ťažké sa cíti to. Lebo Robo bude so mnou súhlasiť, vieš, lebo v tej repre to fakt, že ty hráš proti fakt top tímom a to je naozaj ťažké sa presadiť, vieš, že to proste ty niekedy narobíš sa na gól, proste keď hráš proti slabším, tak áno, ty sa zabetónuješ, Robo mi to potvrdí, že je to naozaj ťažké a Robo dobre povedal, že keď nemáš útočníka, ktorý fakt hrá a proste má formu, dáva góly, tak to je naozaj, sám ten hráč nič nevymyslí, vieš, keď nemáš proste celý ten tým, tak ako musí to byť jedno z druhým, samozrejme, no. To je jak přes kopírák v Česku teďka, vieš. Takže ti kluci přestali hrát ve svých klubech, nebo prostě nejsou už v těch top klubech, jak bylo to kdysi a dějí se, kde je ta repre. By the way, slyšeli jste, kdo má být trenérem české reprezentace? Španěl. Áno, som zachytil niečo. Bilbao trénoval? Ne, on trénoval, on se jmenuje Santi Denia. On je bývalý stoper Atletika Madrid. Tomáš Ujfaluši s ním hrál v Atletiku Madrid. A myslíš, že Radek Bejbl s ním hrával ešte v Atletiku Madrid. Myslíš, že to je dobré mať česká reprezentácia? Počkej, ja ti řeknu. Je dobrý, dva uhly pohledu jsem četl. Lebo on hrál s Radkem Bejblem a v Atletiku pak tam zůstal jako asistent trenéra. A trénoval, byl asistentem trenéra Tomáša Ujfalušiho. A Tomáš Ujfaluši říká, že to je výborná volba. Že on robil asistenta i tomu De Fuente, teďka co vyhrál mistrovství světa, mu robil asistenta. A oni ho posunuli pak k 21 a on vyhrál s nimi olympiádu. S 21 2 roky tomu. Takže on jakoby netrénoval nikdy obrovský velkoklub, ale má úspěchy v reprezentaci a zná. No takže Češi, že ho si vemou, hej. Tomáš Ujfaluši, paráda, jakože to je nejlepší člověk. On umí dostat z lidí, z těch hráčů všecko, výborný psycholog, to je toto. Druhý pohled, neřeknu kdo. Prečo tam k těm dřevákům, kteří neumí zpracovat balón, Španělá, který jako je založený na krátkých přihrávkách. Ale Česká bude hrať tiki-taka. A na fotbalovom myšlení a ti naši dřeváci ani nespracují balón, vole.
No, boli tí Češi sa trápili, no veľmi. Ja si zober, že kde je Česká liga, hej, si zober, že na akej úrovni a proste jak dopadli na majstrovstvá sveta, hej. No jasné, no. A čo hovoríš tiež. napríklad na maďarskú ligu? Ty si hrával vo Ferencvároši? Ty si hral aj Ligu mistrov s Hej, ja som Ferencvárošom. hral, no, tam som zažil proti Barcelone, vtedy sme chytili Barcelonu a Juventus, len bol COVID, neboli vtedy, vlastne to bolo obmedzené, takže to bolo také, že to nebolo také záživné, ale ja som zažil akože skupinu smrti vtedy a to bolo nádherné. Ale Maďarská liga tiež, ako by som povedal, že je tam Ferencvároš a ostatní všetci sú úplne, že... Však teraz bol Der, ne? No, ale S vidíš, to Balážom, Borbej. hneď vypadli. Áno, však to hovorili Maďari, Počkaj, že Der hneď najzbytočnejší, Hej. Maďari titulky, že najzbytočnejší majster Hej. Maďarska v dejinách. Takže, No, ale dobre, ale že vidíš, to ale- nechali dopustiť, ale tá liga tiež nebola, bol tam Ferencvároš a ostatní sa na nich nechytali, ale teraz vidíš raz, možno za oni koľko, 10 rokov alebo 11 boli po sebe majstri Kráľovali, tiež. no. A ty si teba trénoval Čerčesov? Ne, aj Čerčesov, aj Rebrov, aj Ukrajinec, aj Čerčesov ma trénoval, no. Blázon, čo? On úplne, ja som ho ešte poznal z Ruska, lebo on ešte tam trénoval, tak ja som ho A odtiaľ teba aj v poznal. Rusku trénoval? Ne, netrénoval, ale poznal som Ale ho, mal no. reprezentáciu No, však vtedy je, v Rusku. je. A v Zenite ťa kto trénoval? Semak, keď si poznáš hráča bývalého. tak to proti mne ešte On už hrával. tam, hej, on už Jasné. tam veľmi dlho a on robí strašné akože úspechy, ten Zenit je tam je jediné to, no, že oni majú tú smolu, že nemôžu hrať tú Ligu majstrov, lebo si myslím, že akože ten Zenit a ten Spartak a CSKA Moskva ako majú Aj Krasnodar sa celkom aj vyťahol. Krasnodar a tam sú aj krásne štadióny, všetko majú na to kvalitu, aby... A tuto tvoj kolega hovoril, aj ty si mal také, že počítali peniaze a že Ja keď je som ten dostal dobrý v keši, hráč vieš. a potom keď išiel Jan Ďurič. Ja som- A nie, ty koľko to zle trvalo u hovoríš. teba? Ty to zle hovoríš, to není, že to je, že keď išli starší, tak to bolo, že a keď som išiel ja, tak to bolo len, že A ty si čo mal? Mal si, že... Ne, ja som nemal alebo- takéto, Húbko mal. On je Ešte ja mladší. som už bol mladší, ja som tam prišiel trošku neskôr. Vtedy to už nebolo také, ale boli tam všelijaké výkvety, no v tom Rusku je to aj v zaujímavé. igelitkách sme dostali sem No, tam vidíš, nejakú, aj ty si dostal niečo v igelitke? To je populárne na Hej, Slovensku. aj v Grécku. Aj v Grécku, Aj v Pauk Grécku. Solon. Mali sme Rusa majiteľa, no. Tak sme doma. Takže igelitky. Igelitky. Igelitky, hej, tedy fungovali, ale však to asi každý to robí okolo futbalu, tak tedy vedeli, jak to chodí v Rusku. A v Grécku sme mali tiež toho majiteľa, sme mali Rusa a tiež to bolo zaujímavé. A Pauk Solun, to je ten štádion, kde je tá hrobka? Čo volajú, že proste, že prídeš do hrobky, proste štadión, že tam sa nevyhráva. Hej, To je ono. to Však, bolo že tam sú najťažší. masaker. Na FTV ešte, keď Rado Baran s nami študoval, tak som mal takého Gréka a on mi hovoril stále, Tomas, Paok dnes a ja, že však to hrajú s Atletikom, ale ne, vyhrajú. A tam sa nechodilo po body, ne? Extrém. Tam bola Pohároch. akože po mojej futbalovej kariére asi tam bola najlepšia atmosféra, čo sa týka tých európskych zápasov. Ako všetko rešpekt Slovanu, hej, to je také, to je iné. To je srdcovka. To je srdcovka, hej, Áno. úplná. Ale v tom Pauku to bolo to celé mesto, to celý štadión, oni sú tak zapálení pre ten futbal, že to bolo niečo neuveriteľné. Takže tam to bolo ako po tejto fanušikovskej stránke, to bolo neuveriteľné, nezabudnutelný zážitok, ako tam som zažil aj proti Dortmundu a takéto zápasy, to bolo fakt super, super. Tam je to, oni tým žijú, proste oni, to je ich náboženstvo pomaly. Jak v Turecku, ne? Takže jak v Turecku niečo, no, to je to isté, ako ten Bešiktaš, to máš, jak máš Galatasaray a vieš, Fenerbahče, tieto kluby, tak tam máš Olympiakos, PAOK, Panathinaikos, akože úplne, že klobúk dole. A počujem, ešte to som chcel len k tomu Ferencvarošu. Tebe tam dali pocítiť, že si Slovák, alebo ne? Vieš, tam bol taký paradox, že ja som dal proti Maďarsku gól vtedy v grupám a proti Maďarom, keď sme tam vyhrali 2-1. Neviem, či si pamätáš. Ja si pamätám, no. 2-1, keď sme vyhrali, ešte za Hapala sa mi zdá, to bolo. Áno. A ja som dal vtedy gól, vtedy si pamätám. Víťazný? Áno, ne, na 1-0, na 1-0 som okay. dával. Na 1-0 som dával a vtedy mi Hamšo prihrával a ja som išiel vlastne za tou, dá sa povedať, to ultra za bránou. A ja som, Áno, a ja tam som si ukazoval si. a boskoval si paradox to je logo. všetko Ferencvároš Ultras, hej. To bolo všetko Ferencvároš. A oni nezabúdajú asi. A oni nezabúdajú a ja som mal aj z toho takú, že no, ty kokso, že ty mi to dajú pocit. Tak akože prvý zápas, keď som nastúpil za Ferencvároš, tak tam niečo kričali po maďarsky, hej, na mňa ma vypískali a tak. Ale potom to bolo akože v rovine úplne v pohode, už som to nejak nepocítil. Zistili, že im nerozumieš? Áno, chvála Bohu, nehovoríš plynulo maďarsky a nerozumieš, tak pohodička. Takže to bolo akože také, ten prvý zápas bol taký zvláštny, ale potom úplne v pohode. A oni majú ale super fanúšikov. To tiež Áno, musíme oni povedať majú, klobúk áno. dole, že oni vedia fandiť tiež veľmi. No a teraz, že ja keď som ťa tuto lámal, aby si prišiel, aj tuto ďakujem kolegovi, inžinierovi, docentovi CSC Janovi Ďuricovi, že to vybavil, ale ty si bol taký, nechcel si dať jasné stanovisko, lebo si nevedel ešte čo. No. A potom vyšla taká správa, že ty už akože končíš kariéru, ale ja som stretol jedného od vás z Bčka Áno. a on mi povedal, ten hráč, nemôžem povedať ktorý, Dobre.
a povedal mi, že Robo Max s nami normálne trénuje. A to je super, že vlastne Slovan teraz to Bčko pôjde hore, lebo ty vlastne si v každej činnosti a ešte si aj asistent trénera a robíš vlastne garde Erikovi Krendelovi. Možno ešte čaká na Lasa z Baníku. Ne? Počkaj, ale ešte k tomu chcem povedať, ešte potom sa Robo vyjadri, ale ja keď som videl Robové vyjadrenie po zápase, musím pravdu povedať, že dostalo ma to. Fakt ma to emočne, že keď som ho videl, že fakt videl som na ňom, že ale po ktorom zápase? No už potom poslednom vlastne, doma, s Michalovcami to bolo? Áno, čo aj Guram Kaši, aj ty ste išli a ste plakali. To, čo pricestovala z tej Austrálie, to bolo spalo. To mal jetlag, to sa nepočíta. Áno, to bol taký rozsítený bol. Áno, presne tak. A mňa fakt akože Robo, mňa to tak chytilo za srdce, ja hovorím ty kokos, že z jednej strany chápem, že nejaká kapitola v tvojom živote sa už ako keby uzatvorila. A fakt si to tak akože krásne povedal od srdca a ja som vtedy si aj napísal som ti hneď správu na druhý deň, lebo vedel som, že dostaneš milión správ. Aj či ty alebo Vlado, keď to povedali, tak fakt, že mal som normálne, že slzy na krajičku, takže akože klobúk dole, no, že bolo to určite náročné pre teba. Musel som to povedať. Proste, veľmi dobre, že sa takto vyjadril. Aj my máme slzičky na krajičku. Bol som taký rozcítený, lebo... Vidíš, že sme byli potichu s tom. Tie emócie. Prvýkrát v živote sme boli ticho kvôli tebe. Díky. Konečne. Robo, budeš chodiť aj ty každý deň, prosím. Bolo to veľmi náročné rozhodnutie, ale toto, jak si ty prvé hovoril, že trénujem s nimi, ako keď ja vyslovil, že hej, že bude sledovať Bčko, tak hneď som si obil kopačky, vieš. A čakáš, že keď bude Champions League hlavná fáza, takže tréner som tu. Lebo už minulé aj skauti boli na tréningu, hovorím, ty kokso, no tak už môžem myslieť, že asi to fakt myslia vážne, odkedy Kianga urobil kokso, však to bolo, že 2 dní predtým nám len zavolali, že potrebujeme len do počtu nejakého hráča, že nejakého útočníka, alebo nemáme, tak ja som hovoril, že akože mne ešte Timo volal, že čo ten Kianga, ja hovorím, že akože super všetko, výborní hráči. No a pozri sa, čo sa stalo. Urobil zápas v Bystrici, Urobil zápas v Bystrici, hej. A čo to je za chlapce ináč? Čo to je za odkiaľ prišiel? Ja neviem, akože ja som došiel prvý týždeň tam vlastne Erikovi a Erikovi hovorím, že ako on sa nepomýlil, že akože on by nehovorím, že Slovanie hneď musí hrať, ale že akože on by kľudne mohol hrať lígu za mňa, ako čo tam predvádzal na tom tréningu. Ten zobral 3 na pleca, hovorím rýchly, vysoký, práva, ľava. Hovorím, akože OK, že keď je tu spokojný, že ja nič. Potom sa zranil na týždeň a potom sa vrátil a vlastne nám zavolali, že nemajú útočníka. Andraš sa zranil, že potrebujú do tréningu a potrebujú aj na ligu a všeličo. Tigran není k dispozícii a Marčeli je stále, Nino je stále. Hej. Ale sú to také vážne, alebo? Tak ako... Tigran mi včera povedal vo výťahu na Slovane, že už ide hrať. Áno, Tigran by už mal byť, Andraš je to, že vraj horšie s ním a Nino ešte, že vraj tiež, ešte je to nejaký ten čas. Čo viem a hovorím, že no tak choď na tréning a uvidíš. A z tréningu bolo, že ostal na ďalší tréning, potom, že ide na lavičku a z lavičky bolo, že v základnej zostave, hej. A zo základnej zostavy bolo v 20. minúte 1+1. No, tak hovorím, akože ako, má kvalitu. Ja osobne som hneď povedal, že ako mohol by si kľudne hrať aj ligu, že nemusíš hrať za Bčko, že mohol by si to niekde vyskúšať. A pozri sa, no a teraz nám ho nevedia dať naspäť. Ale vidíš, aký je dôležitý faktor, že Robo je napríklad v tom Bčku a proste vie ohodnotiť hráča a vie ho posúdiť a vie ho odporučiť. Vieš, že možno keby tam nebol Robo, bol tam niekto iný, tak by povedal, že no, ja neviem, možno ten hráč na to nemá, alebo a vidíš, Robo ho odporúčil, išiel tam a už tak pýtali sa aj oni sa pýtali, Erika sa pýtali, vieš, ako len mne len Timo hovoril, nie sa len Timo, lebo však s Timom som bol, Timo Vaj, čo je asistent, tak mi len na večer zavolal, že čo na ňo hovorím, ja som mu povedal svoj názor a on stále, že ale zaváži to, Robo. Aj cez trénera, tak ja budem len veľmi rád, akože ja som aj do toho tak išiel, aj som to tým chalanom povedal vtedy, že ja som tu není nejaký váš tréner, aby som vás tu nejak budil, ja vám chcem len pomôcť tomu snu možno, a čo som zažil ja v Slovane, že proste z toho Bčka, aj keď vidíte, že je tam nový tréner, je tam tá šanca, že dáva šancu mladým hráčom, že aby ste aj na tom tréningu robili maximum a nikdy neviete, kto si vás všimne, kto vás bude potrebovať a vidíte, jak sa Manemu zmenil, hej, dá sa povedať život. A teraz to už je len o ňom. Ale je to pravda, čo som hovoril, čo mi natrel ten hral som, minulé pred 2 dňami, ale to si ešte nemohol vedieť, som hral s nimi, lebo chýbal hráč, sa zranil, tak som si zahral a... Už víme, kto bude ďalší odporúčený hráč. On sám seba odporúči. Ja pôjdem na derby Petržalka, keď bude hrať so Slovanom B, dúfam, že budeš hrať. No. Bolo zápas 10-10 a bum, 1-0 sme vyhrali, dal som gól a skauti hneď, no už volali Jajovi, že ďalší. Že on ešte môže. Ale ne, to už úplne akože zahrám si s nimi niekedy, keď ma tréner potrebuje.
Ale myslím si, že je to dobrý signál pre tých hráčov, že proste ten tréner sa nebojí dávať tých mladých hráčov, to vidíme každý, že doniesol nejakú tú novú filozofiu do toho klubu a proste nikdy nemôžeš vedieť, kto bude ďalší, lebo aj v tom Bčku sú už veľmi šikovní chalani, len potrebujú dostať možno ten priestor a potrebuje ich niekto vidieť, takže ja sa tomu veľmi teším, že sa toto stalo a dúfam, že budú pokračovať aj ďalší. No a čo Jani hovoril o tom Slovane, to bola taká, proste ja som to ešte som si hovoril, že ešte je ten jeden rok možno by som potiahol, ale už tú poslednú sezónu a tie posledné zápasy, ten posledný pol rok som cítil proste, že tá radosť z toho futbalu tam je, ale na tom ihrisku už som to necítil takú tú úplnú úprimnú radosť, že som sa z toho tešil. Už som to cítil, že sa viac trápim, keby mi to dávalo radosť a ja som sa viac tešil. Napríklad z Nina som sa strašne tešil, že sa mu začalo dariť, že začína dávať góly, že sa cíti byť v pohode, lebo ten prvý rok, keď som prišiel, som videl, jak sa extrémne trápil, hej, že prišiel som ešte aj ja, mal tam Vláda, proste tam bola veľká konkurencia a že mne to bolo tak ľúto vnútorne, že ja som prišiel a zase som mu to možno stiažil alebo niečo, hej, že možno sa tam videl on. Tak ja už som bol ten poslednú sezónu taký, že ja sa teším z tých mladých hráčov, som aj z Pokyho, aj z Gajdyho som sa tešil, že sa im proste začalo dariť, že ten tréner im dôveruje a ten posledný zápas už došiel ku mne tak emočne, že ja už proste, ja by som chcel tým hráčom pomáhať, možno mimo ihriska, ale a bol by som rád, aby sa oni prebojovali, aby zažili to, čo ja, aby dokázali vo futbale možno to, čo ja, aj viacej kľudne. Tak a ja som si na Slovensku proste inde predstaviť nevedel. Ja som proste, to bola moja taká čerešnička na torte, toto, čo sa stalo pred tými 2 sezónami, to kebyže si napíšem, tak nikdy v živote sa to nesplní a to bola taká emócia, hovorím, ja som to už veľakrát povedal, že ja som po tej Lige majstrov, pol roka som bol hotový. Lebo proste to vo mne, keď niekto miluje ten klub, ja ho milujem ja, že to je taká srdcovka, že to je domácky klub, tak ja som bol proste z toho tak emočne vyčerpaný, že hovorím, že mne to strašne veľa síl, energie zobralo aj psychiky a ja som rád, ja som to ukončil podľa mňa v tom najlepšom, jak to mohlo byť, lebo už som to, aj sám som to už videl na sebe, že už to nemá také parametre toho futbalu, jak by si Slovan predstavoval a ja som rád za to, že presne mohli vytiahnuť mladých hráčov a im sa teraz... Ale že v tej... Ale taký peky pre áno, ale že vieš, že aj to je umenie, to mi raz Samoslovák mi to povedal zo Slovana, že dobrý hráč vie, že kedy má skončiť, ale že u teba tá minulá sezóna, že bol tam taký moment, čo som rozmýšľal, že niekedy chýba kúsok šťastia. Pamätáš si zápas Kairat Almaty doma? Ty si dal prvý gól a potom si trafil tyčko a to stačilo len možno milimeter, len úplne trošku len inak zatočiť tú loptu a Kairat Almaty by sa rozsypal, lebo bolo 2-0 a už by sme mali postup my. Vieš, to patrí, presne, že to je hore-dole futbal, ne? Hojdačka. To kebyže Midtjylland, sa rozprávame, jak išiel v poslednej minúte 1-1 a taký to nechytí, dá gól, tak my sme tam není. Hej, že to sú presne tie detaily, čo potrebuješ tomu futbalu, tú šťastenú. A tú prvú sezónu sme ju mali neuveriteľnú, tam všetko zapadalo do seba v tých predkolách, že normálne to, kebyže niekto napíše podľa scenáru, tak to nikdy ja som tam prišiel do toho Slovanu a tam Liga majstrov ani MKF o tom nepadlo, že nejaká Liga majstrov sa hrá, že sa bude hrať, že je nejaká možnosť alebo niečo nejaký. Takže hovorím, to bolo tak nečakané a tak spontánne, že som hovoril, akurát včera som sedel na štadióne a ja mám taký ten cít z toho, že kebyže sa Liga majstrov ešte zopakuje, bodaj by, podľa mňa tí ľudia to nebudú tak prežívať, jak to prežívali vtedy. Jasné. To už sa podľa mňa, to už nikto zo mňa nezobere, ten pocit a tých ľudí, jak plakali na tých tribúnach, jak moje deti sa rozplakali, keď sme tam postupili, tak to bolo, že podľa mňa ja si osobne myslím, že ten slovanistický pravý fanúšik už to tak nebude prežívať a nedá také emócie, jak to bolo vtedy, lebo to bolo vtedy neuveriteľné. Však jasné, poprvé to je vždy najlepšie sa zeptej fanúšku Reálu nebo Barce, to už je nuda. Každý rok. A to je to, že o tom nepadlo ani jedno slovo. Ale hovorím, pekné to bolo. Že o tom nepadlo ani jedno slovo, proste my sme išli za nejakým cieľom, čo proste bol nereálny, dá sa povedať, na sústredení v Rakúsku. Keď sme prišli, tak hovorím, Liga majstrov, tam sa všetci smiali, že čo si blázon, že to nikdy v živote. A pozri sa, to bolo presne na tomto pekné, že sme šli od zápasu k zápasu. A to bolo to hovorím, že ten tréner Weiss to dokázal proste z nás dostať. Lebo neboli sme ani najmladšie mužstvo. My sme boli už, dá sa povedať, dosť starí na to. Ale on dokázal takú emóciu z nás dať von vtedy, že to bolo a tí ľudia
neuveriteľné. Ale on vlastne zmiatol tie, čo ty hovoríš, počítačoví tréneri, práve Michelin bol známy tým, že on dáta, analýza, Áno. všetko on presne vie, presne o každom hráčovi, každý hráč, oni mali všetko od budička až do posledného stretchingu, až do večierky, mali všetko. A to padlo na genialite, alebo krásnych veciach, čo urobil Tigrán a čo ste urobili ako tým, že proste tam boli že tam úplne halúze. Tam keď ideš bez nejakých očakávaň, bez neho tlak, proste len si to užívaš tú cestu a podľa mňa Robo mi to aj potvorí, že niekedy tá cesta je najkrajšia na tom. Ty už keď hrať tú Ligu majstrov, tie zápasy, ale to, že jak ty si že? Tá Liga majstrov už bolo... Čerešnička. Ako hral si Ligu majstrov, ale už ani tí ľudia neboli v tom ošiali. Už tých prvých 8 zápasov, tých predkol, to bolo normálne, ja som sa cítil jak nejaký boh pre tých slovanistov. Proste ty si chodil po ulici, tam každý ťa tlapkal. Každý ti, vieš, písal, ty si nemohli ísť ani na kávu, každý sa ťa v kúse pýtal a ti rozprával, že proste Slovan bol všade. My sme išli na východ niekam na zápas, tam normálne nám ľudia tlieskali, nás zastavovali, že proste neuveriteľné. Spojili ste Slovensko celé. Neuveriteľný. Tak to bolo ináč aj v KHL, keď hral Slovan prvú sezónu. Hokej, vieš, to bolo presne to isté. A preto hovorím, že včera, jak som tam sedel, hovorím ako všetci, ja im strašne fandím, ja im držím palce, ale hovorím to, čo sme tu my zažili, tú Ligu majstrov, tak podľa mňa to už tí ľudia tak neocenia, jak to ocenili u nás. Takže to bolo vtedy nádherné a hovorím, to bol asi môj strop tej kariéry, keď som to už cítil a už aj na tých výkonoch aj všetko, že vtedy som dal tomu Slovanu, že fakt akože maximum a už túto poslednú sezónu už som cítil, že mi dýchajú na chrbát. A čo hovoríš teraz na túto novú éru? Jaja Touré a tak, vieš, že je to iné, všetci hovoria, že je to iné, že Slovan má inú tvár. Akú má inú tvár? Otvorenie ja som ešte nevidel, tak keď ti mám pravdu povedať. Hovorí asistent trénera v juniorke Slovana. Nebudem klamať, akože určite je tam ešte krátko, hej. Ešte nemali nejakého úplne, že súpera, že ešte nemali jeden problém, kde by mali nejaký problém, že by museli riešiť, alebo nejaký silnejší súper, ale ne, že by som nejak zdehnostoval, že nemajú, že nechcú niečo hrať. Ale aj ešte raz, keď som sedel, tak hovorím, že ešte to tam není možno ten, čo by on chcel osobne od tých hráčov, ten systém alebo niečo, lebo povedzme si otvorene, že nebol to extra super dvojzápas od Slovanu. Ubojoval to vonku, dal 2 krásne góly a už doma to kontroloval, aby sa náhodou niečo nestalo, ale myslím si, že ten prvý počas bol ako hráli super, ale ten druhý počas už tiež si dávali pozor, možno to nebolo také ofenzívne, jak ten prvý počas, ale hovorili sme aj dneska, že ešte to není podľa mňa úplne ono, že čo by chcel ten tréner vyžadovať od nich. Ako sú mladí hráči, máš tam veľa nových hráčov, sú behaví, sú veľmi behaví. Si myslím, že to sa veľmi zmenilo, že mákajú všetko, ale myslím si, že nejsú tam také tie prvky, že by si povedal, že áno, toto je tá zmena, alebo niečo, že sa to úplne nejak extrémne zmenilo. Ja som to tam ešte nevidel. Nie, ale to, nehovorím vôbec. To, že vidíš takého hráča, ako je, čo podľa mňa je, že super talent, čo on hral už za vás minulú sezónu, aj s tebou musel hrať Alexej Maroš, však? No, on v Podbrezove urobil takú penáltu, čo bol tiež šikovné nohy a teraz, on má teraz výbornú formu a sa mi páčilo, že Matúš Tomáško, ne? Že to je chlapec, koľko má rokov? On bol s nami na 16. 16 ročný chalan a ide normálne hrať predkolo Champions League. Ne, akože toto je klobúk dole, toto je super a hovorím, že to je tá zmena v tom klube, že ten tréner sa nebojí, hej, preto hovorím aj vždy tým chalanom, že proste je tu nejaká tá zmena. Tréner Weiss mal svoju filozofiu, ale hovorím, neporovnáme to teraz v kúse, že Weiss, Touré. Proste jedna kapitola sa skončila, on mal svoju trénerskú filozofiu, týmto uzavrime, dokázal to, čo dokázal, či mohol viac, o tom sa môžeme baviť možno niekedy inokedy, ale teraz je tu nový tréner a nový tréner si vždy vyberá svojich možno nových hráčov, má nových takých, dá sa povedať, koňov, na ktorých to stáva, hej. Povedzme si Jirajank, hej, tu máme jeden príklad, ktorý nevedel minulú sezónu poriadne ani... Aj hovorím teoreticky, že nevedel ani prihrať loptu. A teraz to je, keby bol nový hráč. A to je presne to, čo ten tréner doniesie. Novú krv, mladú krv. A ja som za to. Mne sa to veľmi páči. Aj Ganža, Alexej Maroš, mne sa on veľmi páči. A hovorím, keď niekto takto ďalej pokračuje, nehrajú tí odchovanci Slovanu, lebo majú na to kvalitu. Ale tam už potom, hovorím, musí byť aj tá v Európe, musíš mať aj tú kvalitu. Áno, tam treba doniesť hráčov určite. Tam musíš mať tú kvalitu a to sme videli aj pri tej šanci možno Alexia Maroša aj v prvom zápase, hej, že kebyže už je možno skúšenie si takto obali a vie dať z toho gól. Teraz v druhom zápase tiež sám pred brankárom právačkou vieš čistá, že čo z toho sa...
čo ich môže mrzeť potom v ďalších kolách, ale to vôbec, ja nehovorím, že to nevedia alebo nechcú, ale tam v tej Európe je vidno, že tam musíš mať aj tie skúsenosti. No ale teraz si hovoril, že oni ešte nemali vážneho supera a Mjällby, švédsky majster príde a to je presne ten typ, ako bol Midtjylland. Analytický typ, dáta vyhodnocujú, malý, provinčný, ale s úžasným systémom, čiže to už bude taká prvá vážna previerka, nie? Určite nejsú na úrovni Midtjyllandu, to by som nepovedal, lebo aj mi hovorili, že nejsú až úplne na tej úrovni, ale hovoria, že snažia sa hrať ten futbal, jak hrá Bodo Glimt napríklad, jak hral minulú sezónu, že sú behaví, že dodržiavajú systém. Takže myslím si, že to už bude také pre nich ťažšie, ale tiež si nemyslím, že to je nezdolateľné, lebo Slovan má enormnú kvalitu, si myslím, a to ešte hovoríme o 3 najdôležitejších hráčov, na ktorých to chceli stavať, sú zranení. Takže hovorím, keď tam budú všetci hráči zdraví, mne sa aj Martinez včera veľmi páčil náhodou, hovorím, že tiež tam dobre zapadol, vidno, že ešte možno není tak fyzicky pripravený, ale tiež tam zapadol. Gajdy, Poky si rozumejú veľmi dobre a myslím si, že vzadu to majú veľmi dobre vyskladané. Hovorím, možno tá skúsenosť, tá kvalita v tom zakončení možno tam ešte chýba a to tam musia možno nejak dotrenovať, alebo tí hráči sa musia vyhrať, ale to príde. Ale... A potom presne ten herný štýl, čo hovoril Robo, že ten Vlado za tie roky tam mal tú ruku toho a presne, že ja Ture tam proste ešte, jak Robo povedal, že možno tam nevidí ešte tú úplne tú ruku toho trénera. Ten rukopis toho, ktorý vlastne chce ako keby zakomponovať samozrejme do toho Slovanu, tak to trvá nejakú dobu, vieš. Je tu len 2 mesiace, si zoberá, z toho odohral len jeden súťažný proti Banskej Bystrici, to som videl, ale tak to nejak extrémne nepočítam. Čak ty si nominoval vlastne, ty si rozhodol ten zápas Bystrici. Takže keď vidíš, že z Bčka rozhodne hráč, tak asi na jaké úrovni je Banská Bystrica, ale ne, to nesráme. Ale tak čo vás ale v príprave porazili přece Slávy, víš. A dobrý zápas bol aj s Pafosom, neviem, či si bol. S Pafosom, jasné. Pafos, David Luiz, Brazílčan, Kučera vyhral, rozumieš, že to som pozeral. Ten si tam petičko. To hral celý život, on celý život Joga Bonito. Takže ne, ale hovorím, ešte určite, teraz je všetko OK, sa postupilo, Slovan je v pohode, ale hovoríme, že vieme aj Slovan je v tomto špecificky, keď príde nejaký problém, hej. To sme vždy hovorili si aj my 2 sezóny, alebo koľko tam boli, že všetko je OK, keď sa darí, ale keď príde ten problém a keď tí ľudia tam začnú toto, jak to vtedy zvládnu aj ten tréner, aj všetko, lebo on to možno ešte tak nepozná. On všetko pozná, že je všetko výborné, zatiaľ sa vyhráva, sme postupili. Ale keď už tam nastane nejaký ten problém, či ho dokáže zvládnuť a to bude na ňom, že či to dokáže, ale hovorím, ja som veľmi rád, že tí mladí hráči dostávajú šancu. Ale vieš, čo som si všimol, že neviem, či to tak aj ty vnímaš, lebo však Vlado vieme, že on je veľa taký emotívny, hej, však vieš, aj v šatni a proste Vlado úplne, a že viac je taká možnosť, vnímam, že taká pohodička teraz je to také v tom Slovane? Ako nebudem klamať, čo počúvam, tak je tam veľká pohoda. Ale to hovorím, ale nemyslím tak, že vieš, že každý si robí, čo chce, ale vieš, ak to myslím. Však poznáme Vlada. No. Tak trénera pozná každý, on musí mať všetko usporiadané a všetko musí fungovať a všetko musí ísť cez neho a on musí o všetkom vedieť, čo robí, už aj pomaly upratovačka na Slovane, hej, takže on bol taký, takže vieš, on to musel mať všetko pod kontrolou a teraz je to také uvoľnejšie, aj vidíte z tých prejavov možno toho trénera, že je taký uvoľnenejší, že komunikatívny, hej. Ale ja hovorím stále, že dobré, že je všetko super, len ešte tu není žiadny problém, ešte nedostal, ešte není pod tlakom, ešte nedostal jednu otázku od novinárov a prečo toto a prečo všetko mu len, že to je také, že je to OK, je na víťaznej vlne, aj sa mu vydarilo prvé kolo, aj sa spravila tá konferenčná, ale hovorím, teraz príde ten dvojzápas, kedy sa ukáže, že buď alebo a ja dúfam, že to zvládnu, lebo kvalitovo sú na tom lepšie. Len to musí všetko tiež pekne do seba zapadnúť, ale že pohoda je v klube. Pekne si nám odpovedala. Tak diplomaticky. On tak medzi riadkami nám veľa toho naznačuje. Ale to tréner sa na mňa neurázil. Tam tolik dotazuje a to sa to radšej. A to ne. Ale to, čo tréner aj nás nesleduje, ale môže toto si pozrieť. Nie, ale však ja ho pozdravujem. Však si zavolám. Ja ho pozdravujem a každý, kto ho pozná, však on bol neuveriteľný. On toho futbalu dával strašne veľa, on až niekedy až prehnane, preto hovorím, že tam už aj pomaly kontroloval veci, ktoré boli len v kabíne a on už chcel ich kontrolovať, hej, že tam sme už potom taký mali... detailista. Hej, úplne a on preto, lebo on nevedel si predstaviť, že Slovan nebude majster a že Slovan s niekým prehra, proste to bolo pre neho no-go. On každý jeden zápas, aj keď sme hrali pohár, proste tam nebolo šanca, že niečo sa náhodou, nejaké zaváhanie, proste on
na 100% všetko muselo byť takto. A on proste nemal rád zlyhanie vo svojom trénerskom živote. Že to On bol dobré. taký maximalista. On bol, no. a on má takéto ego aj s mladým, že proste my to musíme aj budeme to my, kto ten Slovan bude najúspešný. Ozaj s Vládkým mladým si v kontakte, však stále Jasné, najlepší kamer. boxujeme teraz Hej? spolu. Hej, a čo, a kto vyhráva, aké, čo? A nič, nechávam ho, vieš. Ale sme jasné, v kúse chodíme. Teraz sme boli v Bystrici na futbale, tak chodíme stále, spolu sa stretávame. Viem, že aj Filip Šebo sa pridal. Hej, bol Videl tu, som. takže... Stará parta. Hej, no ja som... Nie až úplne, že taká ich parta. No ale Vládko s Filipom sú... Oni dvaja sú, ale duo my s silné. Vladom v kúse sa stretávame, aj komunikujeme, aj takto, aj chodíme so ženami na večere. Takže v kúse my sme boli ako za tie 2 roky, my sme si také silné púto v tej kabine vytvorili, že sme to tam, dá sa povedať, tak držali všetko, že nám to Ale vy ostalo. ste aj v repre boli. Hej, my sme aj v repre boli veľkí kamaráti. My od malička sme boli Jasné. veľkí A ešte kamaráti. hlavne ste, však v Manchestri ste boli Hej, spolu. my sme boli strašne dlho spolu, len potom, keď už každý je niekde inde, už to není až také, ale teraz v tom Slovane nás to tak extrémne spojilo, že si pomaly píšeme každý deň, hej, že čo a ako všetko, takže... Ženy už musia žiarliť, ne? No, Zasa ti hovor- píše hej, Vlado. komu píšeš? Komu píšeš? Áno, A však komu? S Vladkým. No, Komu to inému moje nie? deti už hovorili, že ty v kúse s tým Vladom si píšeš, hovorím, no. Čiže povedz im, že ja ho mám rád. To vieš. nemôžem, lebo potom si to niekto preloží na... Takže hej, sme v kontakte v kúse a chodíme aj na futbale, no. Počuj, ja seš určite v tej šatni, tam teďka Slovana v kontaktu s týma hráčima. Jak oni Jasné. reagovali, že ich bude trénovať Yaya Touré, akože legenda fotbalu? Tak prvýkrát to meno prišlo ešte, keď ja som tam bol, ešte pred koncom sezóny, keď sa mi zdá, to bol pred Michalovcami nejak týždeň a Tigran došiel do kabiny, že viete, kto nás bude trénovať, že vieš, o kom majú záujem? Že Yaya Touré. A my všetci do smiechu, ne, že čo o čom ty hovoríš, že čo si sa zbláznil a pozri sa, no, bolo to tu, ale hovoria, že akože fakt super, že ten rešpekt tiež, on má neuveriteľný rešpekt a pod trénermi, ktorými pracoval, aj asistentov, že ktorý si doviedol, že fakt, že na špičkovej úrovni a aj hovorili aj tie tréningy, že akože je úplný maximalista, všetko chce dostať od nich maximum, ale hovorím, že možno, že není taký skúsený, že nemá tie skúsenosti, ale ako povedal, že ako človek, ako tréner, tak je fakt výborné aj tá komunikácia aj všetko. A to je dôležité, to je dôležité. Hej. To, že sme sa bavili, že jak Calcona, a Hej, teraz že aj tá komunikácia, že si s ním rozumejú veľmi a super. že ho rešpektujú ako trénera a určite aj Čiže mladý chalan, aj vieš, hráča, čiže no. bližšie generačne k On tým je mladší mladým. odo mňa, alebo starší? Fúha, Odo to mňa je... už podľa mňa... Od teba som len ja Teraz som- starší. Čo? Teraz som sledoval, Som si sledoval. finále Ligy mistrů, a teraz dúfam, že to nepopletu. V finále Ligy mistrů, když Messi dával hlavou druhý gol Manchesteru United No, v Římě, no, a Yaya Touré hral za Barcelonu. no. Hej. No. To som si říkal, to je maraz, akože A vidíš, že máme tento ho tu borec, Slovane. vole, sa Hlavne, dostal že ako tréner. mediálne, že výtlak, vieš, že on má 3,2 milióna sledovateľov na Insta. A však aj City, keď Že to je bol, brutálne, aj vieš, City že, bol- akože, vieš, že rozumieš, že to Áno, proste hovorím, to že určite ide. je ten marketing aj pre Slovan, akože A to aj to celkovo došiel. pre Slovensko, vieš, pre Slovensko, že jasné, predstav si, to že je dá modré post znie. odniekiaľ z Michaloviec. Rozumieš? Hej, že akože je to určite pre ten marketing, pre tú lígu, lebo tá liga to veľmi potrebuje, ten marketing, takže určite to je veľmi dobré. Takže to určite doniesli také Hlavne- meno, že aj tí ľudia, hej, sa kvôli nemu na ten Jasné, futbal jasné. pôjdu kvôli nemu, lebo ho chcú vidieť. Aj na tlačovke, Hlavne do Bystrice došlo veľa ľudí. Barcelona, Manchester City, však futbalista je Obrovsky to rezonovalo v Čechách, víš. Áno? Hej. V novinách. V Čechách to brutálne. No, Akože tam takže- sehnali Prískeho z Firenordu a mysleli si ve Sparte, akože to je špička Akí sú sveta. frajeri. A najednou Slovania Yaya Touré, a všetkým tak... Len vieš, veľká Robo hovoril, že vlastne tá kvalita tej ligy, vieš, že Slovan má tú kvalitu, prevyšuje tú kvalitu tej ligy a tam je proste, nie že problém, ale tá kvalita ligy je diametrálne, vieš, že Slovan, potom máš Trnava, Dunajská, ale stále to nie je tá kvalita k Slovanu. Vieš, vždycky tam proste chýba tá kvalita tej ligy, že Slovan hrá tie zápasy, dá sa povedať, v tej lige a ona sa nemá, vieš, jej potom ťažko v tej európskej, nemá sa kým akože konkuruje v tej Áno. lige a potom má ťažkosti trošku v tých s tými týmami, čo už potom hrajú Champions League alebo Európu. Hlavne Vieš, si aj unavený, anglické týždne stále máš, vieš, že proste to je jedno s takže druhým. chýba tam tá kvalita. Ale o únave mu neříkej. 23 hodín. To dobre hovoríš, no. Na dovolenku do Sydney asi, ne? Že to je moja obľúbená destinácia. To dobre hovoríš, no bohužiaľ, ako ja to musím tiež skontatovať, že tá liga proste na ten Slovan sa, musím si to povedať otvorene, sa nechytá nikto. Nikto, akože ja som to hral iba 2 roky, niektorí to hrávajú dlhšie, ale proste to je úplne diametrálne odlišné a je to veľká škoda, že nechce, lebo Slovan
hej, presne odohrá v tejto Lige majstrov odohrá zápas, hej, a potom ide hrať, ja neviem, do Banskej Bystrice presne a v suchom tričku v 30. minúte 4-0 a Sparta Praha dojde do Brna a ty kokso, ty si nevedeli 3-krát prihrať. No. Lebo tí tak byli, že ja som to nevidel ako otvorenie, ale boli tam chalani a hovorili, že akože to bolo, že to nevyzerali, aké by došli ani z druhej ligy. No, a tu však oni mohli dostať 8 gólov. A to ešte nedojeli na Baník. Baník pičo. Ale Slovan s Braňom Fodrekom vyhrali v Plzni 3-1. Liberec. Čo som povedal? Slovan, ale my ti rozumieme. Ale je to Slovan, Liberec. Vieš, a si zober, že 2 výsledky, Brno, Nováčik a teraz tiež Liberec, ktorý není za nejakého favorita a vyhrajú 3-1 tiež. Že ak vidíš tú úroveň potom? Je to tá úroveň a to je to podľa mňa aj super, zase zasním, to by bolo super, jak sa mluvilo kdysi a stále sú také hlasy, že sa spojí hokejová liga, aby proste kvalita šla nahoru. Víš, že bude jedna federatívní, kdyby byla jedna federatívní fotbalová liga za zpátky, ako by to boli zápasy? Dobre, to by pomohlo možno jedine Slovanu, že Slovenská liga, kde by potom, kto by chodil na futbal, prosím ťa, však by tu nikto nechodil, kebyže Slovan odtiaľ to odíde. Však to je jediné, čo drží túto ligu, je Slovan, nikto iný. A to si musíme otvorene povedať. Preto sa pozri. Nebuď agresívny. Ne, ja nejsem, ale ja to len hovorím na margo toho, že ja som pozeral tú Trnavu 2 dní dozadu, no tak... A ja? No. A počúvaj, ale dobre, však teraz, že my by sme tu mali pokryť všetko, však hlavne teba, ale že není otázka taká jednoduchá, že Trnava, ktorá postúpila do pohárovej Európy s tímom, ktorý nemá žiadnu históriu, s bulharským tímom CSKA 1948 Sofia, žiadna história, žiadnych fanúškov, to musíš cez nich prejsť, akože nehnevaj sa na mňa, že to sa ani nemusíme baviť proste, že tam máš buď vyhraj doma, alebo vyhraj tam, ale proste ideš ďalej. Vieš, že my hneď koeficient, už to nemáme to. Ne, to sa nemáme ani o čom baviť, ako my sa tu ideme porovnávať, napríklad stačí len ísť do Čiech, hej? Však tam majú 6 tímov v Európe, alebo 4, alebo koľko. Priamo v Champions League. A my kedy spravíme ten koeficient? Však za 20 rokov, keď my budeme takto pokračovať. No. Však Žilina bola naposledy, ja som si to akurát včera pozeral, Žilina bola v skupinovej fáze nejakej európskej súťaží pred 15 rokmi. Trnava možno 4 roky raz za 5 rokov. Áno, to bola konferenčná. A Dunajska nikdy v živote. No. A to sa rozprávame... Artmedia tam bola 2005. No, a to sa rozprávame o 4 najsilnejších kluboch. Áno, a Dunajska je druhý najbohatší slovenský klub. Áno, to sa rozprávame o 4 najsilnejších kluboch na Slovensku, že čo by mal byť ťahuň tej ligy. A my sa tam nevieme, my sa tam dostaneme raz za 10 rokov a potom v kuse sa každý sťažuje, že sa rozpráva len o Slovane. Ale keď sa na to pozrieš, ja som si to minule tak hovoril, že vy by ste si vedeli predstaviť, že Trnava by hrala Champions League pred Krou? Že... Reálne si to povedzme teraz, že vy si to viete predstaviť, že Dunajská, čo sa trápi... Akože ja si viem z hľadiska infraštruktúry, že Trnava má najlepších fanúšikov, že má ich dobre, najviac. O tom sa nebáme, áno, to je jasné. Ale kvalita, že to neviem, čo by sa muselo udiať, vieš, aby si to uhral. Ale to je akože podľa mňa, akože to je môj, akože co som ja, ale môj pohľad, že to neurobíš peniazma za jednu, dve sezóny. Nie. To je vec na 15 let, akadémie, mládež a vízia, kde má ten klub byť. Ja to znova zopakujem, som to říkal asi 2 týdny tomu. Slávia nastoupila na první, Slávia, ktorá kupuje hráče za desítky miliónov eur už teďka, hej, akože proste na to mají prostředky. A nastoupila na první zápas v lize a měla 3 odchovance 18, 19 a 19 let. Prostě a jeden dostal červenou kartu, ale na tým sa učí. Áno, ale máš tam 3 svojich. Ale prostě do základu šli 3 odchovanci mladí. Plus další, kteří už dlouhodobě hrají ve Slávii, ale akože ale to sme sa presne bavili, že prepáč, že ti skočím, že my sa presne minule bavili o tom, že keď sme si pozreli súpisky, tak samozrejme tým, že teraz Slovan vlastne dobre, že ty si v Bčku, že vidíš na potenciál v tých mladých hráčoch, že tam dostajú šancu. Len si zober, že Dunajska, však tam má 2 Slovákov, 3. No. Zoberme si Trnava, dobre, teraz, že vraj nastúpili nejakí mladí, lenže zoberme, že keď bereme súpisku, tak tie sami zahraniční, vieš. Čiže my vlastne, kedy tá liga bola o slovenských hráčoch. Hej, nehovorím, že 2 roky, ja neviem ale tak úplne presne, že či to tak, ja som nehral až ty si tu vtedy nebol, že ja som to úplne až tak... Oni v Anglicku robí, víš, podcasty, kde si Manchester City bol Angličan. Áno, ale potom došli arabskí šejkovia, ale už to majú aj preč. Už ma poslali preč, už ma tam až tak nechceli. Ne, ale tak proste je to... Vieš, že kde my chceme nabrať ten koeficient a kde sa my chceme posúvať, keď my sa tam za posledných 5 rokov nevieme dostať nikto. Keď to je len všetko, keď to má len Slovan a
Trnava sa tam nevie dostať, Žilina Ale si to ti nastavuje zrkadlo, či jak to funguje vonku, vieš? ale si zober, ty si to dobre povedal, hej, že si zober, že Češi tiež neboli na tom nejak extra dobre. Ale neviem, rozhodli sa tam, že idú teraz investovať do futbalu, neviem, koľko sa ich zobralo, každý si zobral nejaký klub, alebo neviem presne, ja nehovorím, že to tak úplne presne je, ale si pozri, že tam si to porozdeľovali a to je na úplne inej úrovni. My si stále myslíme, že tá Trnava dokáže robiť futbal bez peňazí. Ja hovorím osobne, že bez peňazí sa futbal nedá robiť. Keď neinvestuješ, nedáš ale áno, správne investovať. Ale správne, jasné, ja nehovorím, do mládež, že bezhlavo. do akadémie, do podmínek a tak ďalej. Áno. Ale ne, že príde majitel klubu, ktorý si myslí to, jak podľa mňa, kdysi tak fungoval Křetinský ve Sparte, že nakúpime za veľké prachy hráče a chci budúci rok titul, potom Ligu mistrov. Ale poučil sa, vidíš. Učil Lebo sa, jeden rok tak. to vyskúšali, nefungovalo to. Bol tam Stramačony. Čo ja si pamätám, neviem, bol v Panathinaikose tréner, ja si to pamätám. A tiež to urobil, je to jeden rok, tam doniesli toho Tel Benhaima, či koho, tam mu dali šialené peniaze. No jasné, no. A proste videli, že to tak nefunguje, ale proste išli novou cestou a vidíš to, kde sú teraz, ten český futbal. Že proste tam hrá Hradec Králové, oni hrajú? V Otroci. Áno, v Otroci. Oni hrajú Európsku alebo konferenčnú ligu a vyhrali vonku. Áno. Hradec Oni vyhrali Králové. Pozor, ale v Hradci Králové hraje třeba podľa mňa aj legenda PKO Soluň. Pauk. PKO máme v Bratislave. PKO už zbúrali, to je tuto na nábreží. Pauk Soluň, takže Vladimír Darida. Áno, áno. Však On bol v Vajfer Arise, bol. sa mi zdá, nebol Aris? A ja myslím, že aj ten Soluň Hej, bol, no môže byť. Ale hovorím, že podľa mňa chýbajú peniaze do športu a to sa netýka len futbalu a ja to vidím v tom. Však vidíš, zober si Tatran Prešov, tiež najstarší klub, dá sa povedať, ako vypadol, problémy finančné, že peniaze sa postrácali a vidíš, no. Čiže áno, financie, lenže keď sa tie financie strácajú, kam idú tie financie? Keď nejdú do klubu, keď nejdú do rozvoja mladých, To už je úplne Ja iné. myslím, že Ale to už je taká téma, že všeobecne u nás šport. potrebuješ. to sa nemuselo Veľké o tom peniaze, baviť veľký asi. futbal. Dobre, Malý futbal, vieš. ale začína to vždycky podľa mňa na začiatku tým odchovancom, lebo ti to vykopou. A pak je taká vec, a teraz neviem, samozrejme to neřeknu úplne správne, lebo to mám před sebou, ale vím, že ak sa Slavia dostala poprvé a po druhé do Ligy mistrů, tak tam je to, že ona samozrejme dostáva veľké prachy, ale i celá tá liga dostáva nejaké peniaze. Však to bolo i ze Slovanem. No ale když hráš ty pravidelne ty poháry a Ligu mistrů, tak všem klubom tam teče. A to je proste na tých Čechách vidieť, že oni to na To cítia, hej. vykopali a do tých klubov idú ty peníze. Že tam ako proste na tú mládež sú. No. Ale hovorím, tiež nejak museli začať, ale my nejdeme tým podľa mňa My sa správnym smerom, ale my ideme podľa mňa dole. My sa nevieme poučiť z tých chyb, Hej. ako keby, vieš. U nás každý chce len uberať, lebo ja som počul aj také, že sa uberá v kluboch, že idú dole, ja neviem, s výplatami a tieto veci, že majiteľ už nedáva toľko peňazí, čo by proste to tak nefunguje. Nefunguje. My môžeme byť radi, aj keď si každý má na to názor, aký chce. Rodine Kmotrikovcov môžeme byť vďační, že to, čo urobili pre Slovan a to, čo robia pre Slovan, vďaka tomu sme tu mali Ligu majstrov a máme tu každý rok európsky futbal. Kebyže oni sú není v Slovane, tak tu nemáme normálne európsky futbal v tejto krajine. Takže hovorím, názor má na to každý, aký chce a ja, ale v tomto smere musíme im nesmierne vďační. Ale aj, ešte prepáč, že ti skúš, ale to aj Artmedia. Však vtedy tiež Artmedia, presne. Keby nebolo Kmotrika, tak to by sa neudialo. Oni však majú dobrý vzťah s trénerom Weissom a takisto úspech, čiže aj tam, akože to, čo už potom sa udialo, to už je úplne teraz... Nemusíme baviť, ale úspech tam bol. Áno, ale to je absolútne, to bol najväčší zázrak, lebo povedz, že ste trénovali aj v Sade Janka Krála, tí vaši súperi mali 15 tréningových ale áno, to nemôžeme už teraz porovnávať. Ale to je super, ale aj vtedy mali oni v podstate olympijské futbalové podmienky a vy ste mali nič. A aj tak ste to urobili. Ale najlepší bufet. To je to srdiečko. Sade Janka Krála najlepší bufet, hej. Neženic. A keď pokračuješ Sade Janka Krála, ideš dole, tak na druhej strane brehu nájdeš to PKO, čo zbúra. Dobre? A vôbec to nesúvisí s Pauk Solun. Ale tam je přesně ta paralela, jak teda si o těch Kmotrikách říkal, že v Čechách třeba, že to vím, nejvíce pičuje v českém fotbale na Tvrdíka, Rosického, po případě Křetinského a toho borce z toho z Plzně, jak se teraz jmenuje. A Šárek, Adolf Šárek. A že oni kurví fotbal, lebo tam berou, že dokážou zaplatiť mladé hráče a bla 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 bla. Všetci na to nadávajú, že nám ale díky ním tam sú poháry. Měli by byť vděční, že oni koupí toho hráče za peníze, ktoré jdou do toho klubu potom. Aspoň niekto. Ne, to ja hovorím a to si podľa mňa my nevieme uvedomiť na Slovensku, že proste ty keď niečo chceš dosiahnuť, tak musíš aj niečo
niečo dať tomu futbalu a my stále sa snažíme len uberať a to už ani nejdem do mládeži, hej, že to je ďalšia kapitola, hej. To je ďalšia kapitola sama o sebe, že tie deti, aké majú vytvorené podmienky, však oni nemajú kde trénovať tie deti. Hovorím, to začína všetko od malička. Koľko v Bratislave zmizlo hříš? 12. Ne, to je viac. No. V Bratislave vypočítal starosta Ružinova, pán Chren, Vaxola Chrien, že... Od 90 roku 27? Áno, cez 30. Fotbalových Viac ako 30 futbalových. To už je kapitola sama o sebe. Však dobre, že Slovan je jedna vec a aspoň máte nejakú infraštruktúru, niekde tie deti, aj keď sú tam, kde kedysi Inter, ale Inter stále kočuje. Inter stále nemá kde hrať a vieš si predstaviť, bol tu Maťo Ševela, ktorý s Interom double a tak ďalej a proste oni sú na Drieňovej, časť, kedy si boli na Záhorí a oni kočujú, oni chodí na Kalinčakovú ku vám trénovať. Rozumieš? To sú absurdné. Áno, Stupave, ale tam im to zrušili, lebo zase... My sa prezliekame v tých Unimobunkách, je tam na Pasienkoch, akože jak je odstrelená už len tá prvá liga od tej druhej, však to je normálne až nonsens, že to nepochopíš proste, že to je... Áno, že to je druhá liga. Keby to nebol na profesionálnej úrovni, ja to teraz vidím, hovorím, že ale to není ani chyba tých hráčov alebo niekoho, to je proste ten systém, jak my nevenujeme tú financovanie športu obecne, jakýkoľvek šport. Mládež, hlavne tie deti. Tie deti, to je základ. Však ja vím, ale jak to môj klub hraje golf, jak to funguje v Ružinove, ve fotbalnom klubu, proste o každý tam akože zbírky rodičov a blá, ďalšie veci. Financovanie sportu ako taková katastrofa a jestli niekto získa zlaté olympijské medaile, nebo proste sú tu sportovci, tak je to jenom navzdory tomu. Než díky tomu. No. Ale si zober, že a potom ideš do zahraničia, však rovná takisto obrovské skúsenosti a vidíš, ako to funguje tam. Čiže ten know-how v zahraničí proste sú tie peniaze. Aj u nás sú tie peniaze, ale ideš do zahraničia a zase čuduješ, že kokos toto takto, a u nás prečo to není? Veď to koleso už vymyslené. No jasné. Čo treba vymýšľať? A počkaj, a tvoji chlapci sú futbalovo aktívni? Hrávajú? Sú futbalovo aktívni, hej. V akom klube? Eneška v Kukajda? To je, aj môj syn tam začal, to je najlepší rodinný klub, fakt, že pohodička, ne? Jazeru a tam máš tuto oproti klientskému centru, tuto vedľa nás. A to je super. Áno, nepočujúci tam hrávali kedysi. My sme tam ešte trénovali, keď tam boli nepočujúci. A aj s nimi som hrával prípravné zápasy. Ale super klub, ne? Preto si vynikal. Furt som im niečo hovoril a nič. Ne, ale super ako hej, super a hovorím, ich to baví a... Mentálneho kouča nepotrebujú. Zatím do Slovanu neřekli, že chtějí do Slovanu? Vieš čo, jak sme prišli z Austrálie, tak starší, že jasné, idem do Slovanu. Hej, ale on tam hrával niekde v parku v Sydney, vieš, tak zo srandy, že tam si kopli, šli sa okúpať, vieš, a tam niektorí nevedeli poriadne ísť do lopty kopnúť. Hej. A došiel do Slovanu a taký šok dostal, že proste on povedal, že tati, že ja na to asi ešte teraz nemám. A dobrá, ako sebereflexiu. Má. Ale sú to útočníci? Sú to útočníci? Messi mu to chybí. Malý je brankár a starší... Počuješ, že malý je brankár. Áno, mladší je brankár, hej, a starší hráva v útoku, ale... Ja som mal na nich také nároky, potom aj žena mi hovorí, že nebuď, ja som bol strašne, som ich videl akože v sebe, hej, že podľa mojich, ja neviem, takých tých krokoch detských, že pôjdu a kokos budú najlepší a neviem čo, a potom mi žena hovorí, že akože nevyvíja na nich taký ten moc tlak, lebo... To je iná generácia. Očakávanie, že to je iná generácia. No, oni úplne ináč, ty ich nemôžeš porovnávať so sebou, to je neporovnateľné. Že oni sú úplne ináč vyrastajú. Jak si ty vyrastal a proste oni sú není na to, neže zvyknutí, proste to tam není. Áno, lebo majú iný život a majú komfort. Hej, a ja som to stále porovnával so mnou, keď ja som bol 7-ročný, 8-ročný a stále so mnou a ona mi hovorí, že brzdi, že proste, že nerobím to, že oni majú z toho normálne, potom už chodili aj s pláčom, každý otec ne, a čo si to hral, vieš, a jak si to, vieš, v aute, mi tam dávaš svoje rady a neviem čo. Tak potom som sa tak uvedomil a teraz si to užívame, aj oni si to užívajú a uvidíme, čo z nich bude, tak to z nich bude, ale jediná vec, čo je v našej rodine, že športovať musia. No jasne tak. A to je, když slyším od ženy slovo brzdi, tak to je tak týden ticha. Keby si potreboval mentálneho kauča pre synov, koncentrácia a tak ďalej, ako sa namotivovať, tak perfektného máme. Teraz sme robili sme camp, to čo tak prvýkrát sme zaviedli mentoring a coaching a si zober, že tie deti si to tak pochvalovali, to sme takú spätnú väzbu, že tí rodičia sú že wow, že dobre, že sme to zaviedli, lebo tie rozhovory s nimi, tak im to naozaj veľa dalo. Vieš, že proste ten iný pohľad na to, začnú rozmýšľať, čo ako, vieš, že fakt, že som rád, že sme to zaviedli a fakt to tým deckom pomohlo.
Čiže keď si potreboval pomoc... Bol tam jeden chlapec, on sa volal, počkaj, však ešte počujem ma, chod naspäť do Šamorína. Ešte ma čakal na bazéne. Bude hľadať PKO. A to je Paok Solun. A máte tam jedného chlapca a on bol taký, ako keby trošku ťažko s ním bolo pracovať, ťažko spracoval emócie. A tak som sa s ním rozprával a potom došiel za mamou a povedal nejakú takú vec, že mamu to úplne prekvapilo. Nedal penaltu a mame povedal, že mami, nevadí, že som nedal penaltu, ale poučil som sa z toho. A ona zostala v šoku, že to predtým nikdy nepovedal. Vieš? Čiže aj keď by som sa mal dotknúť jedného toho dieťaťa na tom kempe, aby mu to malo pomôcť na tej ceste, tak to je taká tá hodnota, čo sa snažíme teraz robiť na tom. Hej, to tiež je usrdíčne. Čiže Robo, tretíkrát ti to zopakujem. Keby si potreboval, máme fakt perfektného mentálneho kráča. Akože fantastický bývalý hráč. A občas si dal nejaký vlastný gól, ale poučil sa z toho. My to v podcaste máme dobře rozdelené. Tam je mentálny gól, ktorý chcel plávať, kdyby chcel na pivo. Alebo na gól. Áno, René a Rudolf. Ne, je to super. Je to super. Áno, je. Robo Mák za 5 let. Co by chcel? Tréner, coach, co? Liga mistrů. Liga mistrů. Vieš čo, neviem to takto povedať, nechcem aj v tom futbale, vieš, ty si niečo naplánuješ a nikdy to nebolo tak, jak si to naplánoval, že teraz budem tam a neviem čo. Takže nechcem si nejak plánovať, že o 5 rokov. Chcel by som sa hlavne venovať futbalu, chcel by som sa venovať aj tým mladým hráčom, proste chcel by som dať tie moje, možno tie rady, čo som ja možno nedostával až tak, možno aby som ich pripravil na to a hovorím, venovať sa hlavne mládeži, s tou mládežou by som chcel aj s deťmi, hej, mňa strašne, ja vidím tú strašnú tú motiváciu v tých deťoch, proste, že ich zdokonalovať a pomáhať im, aby športovali hlavne tie deti, aby sa hýbali proste, lebo ten svet je hrozný teraz, to je katastrofa. A to je spoločné, to som rád, že sme... To je, keď vidíte deti s tými iPhonemi a to isté aj moje, proste to je, a oni za to nemôžu chudáci. Aj v ušiach majú veci, ja nepočúvajú. Oni za to nemôžu, proste je taká doba. Jebnutá doba, že ja to nemôžem, ja keď tie deti vidím chvíľu doma, jak sedia a len toto robia a ty sa ich niečo spýtaš a ani nereagujú na teba, tak ja som z toho normálne na nervy a preto aj hovorím, že my s tou ženou v kuse vymýšľame programy, aby tie deti sa hýbali a to by som chcel hlavne, no, že... A preto máš Vlada Vajská kamaráta. Ale teraz si spomínal, môj kluk chodil na sousední klub do Ružinova a tam je pán, zapomínal som, dlhodobý trenér. V Ružinove? V Ružinove. Aký tam je klub? Čo tam je? No, FC Ružinov. To je FC Ružinov. To je normálne, to je oproti hotelu Holiday Inn, taký maličký klubík. Kablúka. To je Ružinov. A tam je pán tréner, ktorý proste je stará škola. Chcel som mu naložiť, že on nevie, kde je Kablúka, lebo on je stále v PKO. Ale Kablúku má doma. My sme bohužiaľ museli fotbal skončiť, lebo má zdravotný problém, nemôže hrať fotbal. A preto sme začali golf, nekontaktný sport, a to je jedno. Ale on, ten starý pán, ten znamená, Kukla sa nemenuje. No. Že to ešte mňa trénoval. No? Ešte mňa trénoval Slovane. Pavel Kukla. No, môže byť, no. Ak hovoríme o tom istom, neviem, ale... No jasné, on má možno 70. No, tak on má trénoval. No. A on kdysi byl ve Slovane. No, tak on ma trénoval. No, tak si krásne ste na to prišli, ježiš, to nádherné. On mi to říká, že ty trénoval. My sme jednou spolu jeli auto, ja som ho na turnaj. A on mi říká, Maka som trénoval. No, detektív Karol. A tak Pavel Kukla, ktorý tam trénuje do dneška, tí mladé klučiny, tak on, to sa mi strašne páčilo, však když ten Kuba tam byl, že on na konci roku, aj v únoru, na začiatku února, žakovské knižky. A každý mu musel ukázať žakovskú knižku a jaké má známky. Únor to je február, čiže aj polročné vysvedčenie. Až si to opravíš, hej, tak akože tam dal mu niečo toto. Proste, ale kontroloval ich. Áno. A kto mu priniesť známky, a ty teraz si predstav si, že ty niektoré decká nemeli žakovské knižky. EduPage mu ukázali, no jasné. A ja si pamatujem, jak jeden kluk prišiel za ním, ale s EduPagem, a mu ten Belo vzal, vyhodil ho a ja sem ti to nosím pevnú linku! Na papieri! To je dobré, no. Oni nevedia, táto generácia, oni nemajú vôbec... Oni sú úplne, ne že mimo reality, proste oni sa narodili do doby, ktorá je akože extrémne vynímanie mozgov. A preto je to presne, jak si ty hovoríš, že keď vidíš tie decká na tých telefónoch, lebo vieš, že ty v tom veku si úplne iné veci. Áno, a to sa nedá porovnať. My sme to doma, my to v kuse riešime so ženou, žiadna iná téma u nás není len o takýchto veciach, ale proste ona mi hovorí,
že robí, že oni to nevedia vôbec porovnať, oni to nevedia. Tie deti majú všetko, oni vidia všetko, oni nemajú žiadnu extra motiváciu, jak som mal ja, že som bol na ulici chlapec, nič som nemal a proste som si kopal o múrik, lebo som sa chcel niekde dostať a chcel som niečo dokázať. Oni proste majú všetko, na čo si ukážu. Teraz už urobí jeden klik na internete, on si to už aj detsko si to vie lepšie objednať, než ja to objednám. Takže to je to, že už všelijaké veci, už len vieš, my sme museli preto niečo urobiť, oni teraz to... Nemáš motiváciu. Šéf podcastu, náš milovaný Fenčo, on chodí, když on to teraz počúva, čiže pozor, čo povieš. Ale Andrejka radovala, že on má rád taký ten starý svet, ten náš Fenčo, ale to už je moc. A říká, Andrejka, co je moc? Palko, on chodí platbu robiť do banky. To je výborné. Pekne. A ty si Hej, no, ale vieš, ale potom je presne, áno, je to tak, si to povedal, taká je doba, ale presne preto musia tu byť ľudia ako ty, čomu sa ja venujem, proste viesť rodičov, rozprávať sa s nimi, učiť tie deti skutočným hodnotám, presne ako ty, že dať tie skúsenosti, ktoré máš ty, ktoré mám ja, predať im to a proste ich viesť nejako, nevytvárať na nich tlak, proste nejako ich viesť, lebo aj na tie deti, aj s tými deťkami sa dá pracovať, len treba nájsť tie správne návody a proste ako s nimi komunikovať, ako ich vytvarovať. Áno. Všetko sa dá. Ne, súhlasím, len to sú úplne iné deti, jak my sme boli deti. Iné, to je jasné. Nás aj keď niekto vyfackal, vybil remeňom, tak my sme išli ďalej. Áno, si išiel ďalej. Teraz môjmu to niečo, teraz niečo môjmu povieš a kokos, aby ma neutopil v bazéne alebo niečo, hej? Že hovorím obrazne proste, že proste je to ináč, my sme boli úplne ináč naučení, jak sú naučení naše deti a to je ten rozdiel. Ale ja stále tvrdím, začína to u rodičov. Když sú rodiče benevolentní a je to jedno, tak sú aj tie decka podľa toho. A to, jak som chodil ešte aj minulé roky a tak, že keď som chodil s tými deťmi mojimi na turnaje na zápasy, 99,9% je problém u rodičov. Môže hovoriť každý, čo chce. Dáš ich ku mne na kemp, áno, uvidíš, môže každý hovoriť. Takže čo vy ešte nehovoríte... Ale tí decka prídu ale domov a říkajú, to je problém trénera. Áno. Dojdeš aj ty, Pavel, dojdeš aj ty, dojdeš budúci rok. A však ty si nás volal už túto sezónu. Ty si nás volal už túto sezónu. A čo keď na Kisúce? Ale tam je nebezpečno na Kisúce. Čo tam je? Ja sa tam bojím. Čo sa bož On sa tam medveďov? strieska. No tak... Strieska, však Pavel, čo Pôjde nepoznám. do prvej krčmy a už celý kemp bude v krčme, hej? Ja tam jezdím do Ostravy, mojej milovanej, stále přes Čacu a ja viem, v Čaci, tam to je nebezpečné. Prídeš a uvidíš. Dobre? Dobre. No tak Robo, ďakujem, že si tu bol. ďakujeme veľmi pekne. A ja ďakujem, Po mesačnom bookingu konečne prišla tá veľká chvíľa. Dúfam, že si sa dobre cítil. Zvaj, výborné, Však, super to tu som máte. ti hovoril, pohodička. Máte aspoň klímu. Až nastúpiš v Lidze mistru zase teraz? Aha, no jasne. Keby sa niečo dialo, prídeš ešte raz, keby sa niečo dialo, že za juniorku Slovana buchneš hat-trick, alebo čo. Ale to už také sa neudeje určite. Tak prídeš nám povedať. Že moji povedať. mladí niekde buchnú, ale ja určite ne, ale určite ešte veľmi rád prídem, keď bude nejaká možnosť. Tak my ideme s Jankom a s Pavlom aj spolu s tebou hľadať to PKO. Chceme poseruť, vole. 4-krát, vole. 4-krát si to vmetol, vole. Tak a to je super. A ty si nikdy nepřeřekl? Ale však ja ťa mám rád. To je dobré, že to máte také pohodu, voľné. vieš. Super. Ďakujem vám za pozvanie. Ole. Ďakujem. My Super, ďakujeme. díky. Ďakujeme.